Vosker. Noční archív. Jeden, dva, tri, štyri, päť. Rané slnko, to je med. Keď vyskočí ponad vrchy, prestanú ťa štípať blchy, vstávaj hore hneď. Kedysi dávno počúval takúto vyčítanku pastierský syn Oriško z Podhradia každé ráno. Otec zapráskal bičom, vytiahol rozospatého syna z postele a o chvíľu na stráňach kopca Raštúna zazvonili krávské zvonce. Vypočinuté stádo sa valilo k vode. Až nedaleko prameňa Stéblavky sa všetko zastavilo. Statok sa napil ľadovej vody z bystriny. Oriško poskakoval po ceste ako srnček a veselo púkal bičíkom. Krávky sa pohli a syn s otcom kráčali za nimi. Pastierstvo bolo veru vážne remeslo. Každú kravu musel mať človek v oku, aby zle nestúpila, nepotkla sa a nezlomila si nohu. Tak, ako to robil Oriško. Stádo mal stále na očiach. Veru videl on svojim kravkám priam do srdca. Poznal aj ich muky. Hej, sisina! Prestan trkať belanu! Hajs! A ty, komtesa, čo vyhadzuješ zadnými? Hajs! Počkaj, Oriško, počkaj. Nieže tak. Kravy nie sú ľudia. Našej reči nerozumejú. Aha, tak to na ne treba. A tak to zavízdať. No vidíš, a už sú pokojné ako peničky. Ako pekne sa teraz spasú. Tatko, tatíčko, nemohol by som sa ísť trochu pohrať s Marcinom a Mišom? Pasú tuto nedaleko. Choď, ale nebuď dlho, aby som ťa nemusel hľadať. Nebojte sa, o hodinu som nazad. S Bohom! Marcin! Mišo! Tu sme! Ušiel si tatkovi Oriško. Čo by? Sám ma pustil. Ideme sa hrať? Poďme, na skrývačku. Ty alebo radšej na chytačku. No? Viete čo? Zahrajme sa radšej na zbojníkov. Dobre. Ja a Marcin budeme zbojníci a ty, Oriško, ty budeš veľkomožný pán Grof. A my ťa ozbijame. Ja nechcem, aby ste ma ozbíjali. A ja chcem byť zbojník. Dobre, ako potom budeme zbíjať? No, niekto sa už nájde. S vami sa nedá hrať. Poďme teda navštíviť čerta. Čerta? No čerta, do čertovej jaskyne. Táraž, Mišo. Tam nejaký čert nebýva. To si len staré baby vymysleli, aby mohli strašiť malé deti. A ja veru tomu verím. Ak to neverí, nech sa tam ide pozrieť so mnou. Mne sa nechce. Krávy by sa mi rozutekali. Veru ani mne. A ja musím dávať pozor. Hej, Beláňa, kam to lezieš? Zbabelci, keď sa bojíte, nechoďte. Sám ta pôjdem. Nechoď radšej, Oriško. Čo keď je to pravda? Aj tvoj tatko by sa na nás hneval, že sme ťa pustili. Máš pravdu. Tatko by sa hneval, no že som tak dlho preč. Radšej pôjdem za ním. Dovidenia, chlapci.
Som tu, tatko. No to je dobre, chlapče. Musíme sa domov poponáhľať. Vyzerá to na dážď. Tatičko, však vy všetko viete. No, všetko, nie, Oriško. Ale dosť som to v živote videl a zažil. Tak mi povedzte, prečo ľudia volajú tú jaskyňu pod kopcom čertovou jaskyňou? Je to pravda, že je v nej ukrytý čert? Ale to sú len také talafatky, ženské povedačky. Ja tomu neverím ani za máčný máčik. Tatko, tatičko, aj tak mi o nej porozprávate, však? Aj nedobiedzaj toľko. Radšej dávaj lepší pozor, aby sa krávky po hore neroztratili. A na rozprávky sa doma mamky opýtaj. Tá si ich lepšie pamätá ako ja. A veru sa aj opýtam. Pravda, mamička, že čertovú jaskyňu pod Raštúnom stráži čert? Neviem, aj ja som tak počula. Ale Oriško, najskôr sa navečeriame a potom si budeme rozprávky rozprávať. Zavolaj oca, večera mu vychladne. Netreba, už som tu. A čože máme na večeru? Čo? Fazuľovú polievku, takú hustú, ako ty máš rád. A za tým makové rezance. Hrmí, počujete? Ešte dobre, že sme to stihli, však, Oriško? Mamička, mamulienka, ako to bolo s tou čertovou jaskyňou? Ach, ty nezbedník, nedáš pokoja, nedáš. Už ľudia vravia, že dolu v čertovej jaskyni na samom dne sedí vraj čert na žeravej stoličke a stráži veľký poklad. Poklad? Aký poklad? To máš tak. Niekomu sa nechcelo celý život len za kravami chodiť, tak strčil do vrecka zbraň a lúpežil. Rozkročil sa uprostred cesty, kadiaľ samí grófy chodili, opreli im ju o prsia, prstienky, peniaze a všetko zlato im pobral. Nož a potom to bohatstvo vraj ukryl do jaskyne. A kde sa tam vzal čert? Počkaj, aj na toho príde. Zbojníka však čoskoro chytili žandári a posadili do tej najtmavšej temnice, kde sedel až do smrti. Nuž a namiesto neho si vraj sám čert sadol k tomu zlatému pokladu. A čo tam ten čert teraz robí? Nič. Iba sedí a čaká na ďalšieho hlupáka, ktorý by sa na cudzie bohatstvo ulakomil. A keby som ho pekne poprosil, nedal by mi ani kúštik zlata? Hej, veru nie. Čert nikomu nič nedaruje. A tento je vraj taký lakomý, že ešte aj dušu od človeka by chcel zadarmo. Kto sa raz dostane do jeho pazúrov, nikdy sa už živý nevráti. A čože by si robil s tým pokladom, synak môj? Že čo? Kúpil by som vám dom, pole, krávku i koníka. A mamke ešte aj krásnu šatku s ružičkami, čo sme spolu videli na jarmoku. Pamätáte sa, mamička? Pamätám, ty môj malý pochábel. Počuješ ho, otec, vraj dom a pole by kúpil. Pole? No. Keby sme mali peniaze, tak... Dobre, nedurdi sa. Veď my ti veríme. Ale teraz už hýbaj do postele, lebo zajtra sa ti zase nebude chcieť vstávať. No, Oriško, synku, dnes pôjdeš sám s kravkami na pašu. Ja som sa najal na furmanku. Už sa ty staraj. Sám? Pôjdem celkom sám? Ale veď ty si už veľký chlapec. Aj susedov Marcin chodí sám. Keby bolo treba, pomôže ti. Dobre, tatuško. Možno si dá ako poradím.
Počuješ ma? Počujem! Poď sem! Oriško! To je dobre, že si aj ty tu. Aspoň nám bude veselšie. Kravy zoženieme do jedného stáda a budeme sa hrať. Dobre. Poďme, poďme. Oriško, No, pozri. Ja mám nový nožík. a odkiaľ? Ako má peknú rúčku. Požičaj mi ho. Vystrúham ti píšťaľku. Požičiam. Ale naozaj mi vystrúhaš? Pravdaže? Len musíme pohľadať dajaké vrbové prúty. No á, tam, vidíš? Pri tej skale rastú dve vrby. Poďme tá. Len tá nie. Prečo? Moja babka vraveli, že za tou skalou v diere býva čert. Vary sa bojíš? Ja som o teba o rok mladší a nemám strach. No ale ja nepôjdem. Dobre teda. Zamerkuj kravy. Idem sám. Aspoň jedným očkom nazriem dnu. Fuj, aká je tam tma. A všade samá pavučina. To určite dávno nikto nebol. Ale ozýva sa tu ako v kráľovskej komnate. Hej! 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 Čo to? Nebodaj strašidlo. Ale bodaj časová. No počkaj, Vlkania. Veď aj ja ťa trošku postraším. Kde mám ten bičisko? No počkaj. Hej! Je tu niekto? Hej! Nič. Skúsim to inak. Hodím tak kameň. Joj, moja hlava, moje nožky, Tak predsa. Kto si? Kde si? Ukáž sa, nevidím ťa. Ani ja teba, ale ukáž sa ty, keď si taký smelý. Pozri sa hore, tu som. Ale ja ťa nepoznám. Ako sa voláš, čí si? Som Oriško, pastierov syn. A prišiel som k čertovi pýtať poklad. Jej, už 255 rokov tu strážim, ale takto dobre som sa ešte nezasmial. Vraj poklad, taký malý, od zeme ho poriadne ani nevidno, a poklad by chcel. A vieš si vôbec, kto som? Najstrašnejší čert. Hej, ty čertisko, prestan sa vysmievať. A radšej sa mi ukáž, aby som vedel, s kým mám dočinenia. Šuli, buri, kalamburi, tak tu som. Ja som čert. Strašný čertisko. Tras sa predo mnou. Ty, že si strašný, veď ty si smiešný. To Malý ako ja, iba že celý čierny. Usmolený a špinavý. A čo sa ti stalo s tou hlavou? Prečo si držíš ten roštek? Ale ešte sa smej, usmrkanec. Skoro si ma tým kameňom pripravil o moju najväčšiu a najkrajšiu ozdobu. Predstav si, ako by som vyzeral s jedným rožkom na hlave. Vieš, ako by sa mi ostatní čerti smiali? A možno by ma už medzi seba ani nevzali. No, veď sa už nehnevaj. Naozaj som ti nechcel ublížiť. Radšej mi povedz, prečo si taký čierny? Vary sa čerti nikdy neumývajú? Jaj, fuj, ani nespomínaj. Voda. Strašná predstava. A preto aj nejaký čert nemôže byť horárom, vieš? Prečo? Náhodou, hore je krásne. Stromy šumia, kvety voňajú, vtáčiky spievajú. Aha, no dobre, ale čo keď prší, ha? Tak sa schovám pod strom a je to.
No veď práve, že pod strom v hore potom dvakrát prší. Raz naozaj a po druhý raz zo stromov. To by ani jeden čer neprežil, veru? Ach, ty čertisko čierny. A ako ťa to vlastne volajú? Mám čest predstaviť sa. Som čert Černáček. Černáček, no. Som slávny strážca pokladu. Všetci ľudia v okolí ma tu poznajú, ba na moju počesť pomenovali aj túto jaskyňu. Černáček. Dobre ťa nazvali. Vraj z tejto jaskyne občas počuť vzdychy a pláč. Je to pravda? No tak možno aj pravda. Vieš, Oriško, ja tu trčím už 255 rokov, preto mi je niekedy samému smutno, otupno. Nikto ma nemá rád. Všetci sa ma boja a rozprávajú o mne strašidelné veci. A ja som pritom celkom dobrý a pokojný čert. Veď aj ti onedlho odídeš a ja tu zase budem sám. No nepláč, Černáček. Čer, nepláč. Ja tak rýchlo neodídem. Ja som si prišiel po tvoj poklad. No a kým ho nedostanem, nepohnem sa odtiaľto. Jo, naozaj? A vieš ti vôbec, aký poklad ja tu strážim? Čo by som nevedel? Poklad, čo zostal po zbojníkoch. Je, pravda. Máš veľké šťastie, chlapče. Prišiel si v šťastnej chvíli. Každých 255 rokov bohato odmením toho, kto sa nebojí a kto prekročí prach mojej jaskyne. Tento raz to vyšlo na teba. Hoci, jaj moja hlava. Černý ťa bol držen. Joj. Naozaj? Joj. Naozaj mi dáš svoj poklad? A kde je? Kde ho máš? Čer, nože, len nie tak z hurta. Šuriburi kalamburi. Najprv mi musíš aspoň rok poctivo slúžiť, aby si poklad zaslúžil. Čo? 1 rok? Áno. Ale netáraj. Veď rok je strašne dlhý. No 1 rôčik uletí ako vták. A budeš bohatý, šuriburi kalamburi. No. Černáček, vstávaj. Slnko je už vysoko. Treba ti ísť poklad strážiť. Čo? Treba ti ísť poklad strážiť. Či sa mi len nechce. Aj ty čo? Pozametal si? Čo to vidím? Smetie si pred jaskyňu vymietol. A to sa robí? Robí, nerobí. Keď som nevedel nájsť myščauflu. Čo si nevedel nájsť? Myščaufku? Myščauflu. No, lopatku na smeti. Ako čudne rozprávaš? Vôbec nie čudne. Tu sa u nás na záhorí tak hovorí. Všetci záhoráci tak ríkajú. A nikomu to nie je čudné. Chceš? Naučím ťa. Chcem. Čo by nie? To budú ostatní čerti oči otvárať, keď na nich spustím po záhorácky. A ako sa povie čert? Čert sa povie čert. Aha. Ale strašidlo sa povie mumula. Mumula, aha. Zbojník sa povie raubír. Aha, raubír. Však to slovo som už kedysi dávno počul, keď tu v tejto jaskyni ešte zbojníci bývali. To je pekná reč, tá záhoráčtina. Ešte ma niečo nauč, prosím ťa, ešte. Keď chceš niekomu povedať, že je lenivý alebo nešikovný, ano? Tak povieš: Ty dujvidlo drevený. Dujvidlo, dobre. Keď ti niekto
bude rozprávať hlúposti? Nedaj sa. Povedz mu, to sú enem samé kočvariny. Ja sa nenechám ošidziť. A to čo znamená? Že sa nedáš oklamať. Aha. Nenechám sa ošidziť. Dobre som to povedal? Veľmi dobre. Joj, ako mi je s tebou dobre, Oriško. Odkedy som z pekla odišiel sa, nemám s kým hrať. A veru mi je niekedy dlhá chvíľa. Ach, ako len krásne sme sa hrávali s ostatnými čertíčatmi na chytačku a na schovávačku. No vidíš, na schovávačku sa môžeme zahrať aj my. No? Miesta je tu dosť, aj všelijakých tmavých kútov, aj. Naučím ťa vyčítanku po záhorácky. Dobre. Hád leze z ďúry, nese kus škúry, háklička, paklička, červená rúžička, hákli, pakli ven. Jej, počkaj teraz ja. Hád leze z ďúry, nese kus škúry, háklička, paklička, červená rúžička, hákli, pakli ven. Ty nám dáš. Dobre, Černáček, schovaj sa. Už idem. Hľadať budem ja. Dobre, idem, ale sa nepozeraj. Neboj sa, nebudem. 10, 20, 30, začal Gašpar kričať, že o brucho bolí, zjedol kilo soli. Schovaný, neschovaný, idem. Už môžem? Už, tu v tomto kúte ma aj tak nenájdeš. Ale Černáček, takto sa neschováva. Nesmie sa prezradiť. Naozaj? No? Ja som už celkom zabudol, ako sa hrá na schovávačku. Vieš čo, radšej sa schovaj ty, Oriško, a ja ťa pohľadám, dobre? Aha. A tak sa spolu hrali a hrali. Oriško si už celkom zvykol na starého čerta, Černáčka. Pri hrách ani nepovedal, ako čas beží. A zatiaľ ho doma otec s mamkou dávno oplakali. Dobrý deň, strýko. Dobrý deň, tetka. Dobrý Aj deň. tebe dobrý, Marcin. Čo nové, Marcinko? Ale nuž, prišiel som vás pozvať na veselku. Na veselku. Tak je to naozaj pravda, že si berieš kačku Pavkovú. Už je to tak, tetka. O 2 týždne budeme mať svadbu. Prídete? Prídeme. Už prídeme. A aká škoda, že tu nie je s nami aj náš drahý synček Oriško. Boli ste predsa dobrí kamaráti. No tak, žena, nepláč. Už sme sa dosť zasmútili. Čo sa stalo, stalo sa. Tomu my už neodpomôžeme. Veru nie. Ale aj tak by som rád vedel, kde sa vtedy Oriško podial. Ako by ho bola zem zhltla. Kto ho vie? Jedni vravia, že ho Turci uniesli ďaleko do Osmanskej ríše. Druhý zase, že zablúdil v jaskyni pod kopcom Raštúnom. Ale pravdu sa asi už nedozvieme. Možno ho divá zver roztrhala. Synček môj drahý, veď sme tu sami zostali. Pozri, tvoji kamaráti sa už ženia a ty... Keď budem tichúčko, tak ma Černáček tak rýchlo nenájde a možno sa mi podarí zazrieť niekde v kútiku ten jeho slávny poklad. Už idem. Ešte nie som schovaný. Au! Joj!
Joj, ale som sa udrel. Juj, moja hlava. Oriško, čo sa ti stalo? Kam si to vliezol? Čo si tam hľadal? Ja? Ja nič. To som sa len udrel oheň ten veľký kvapel. No, nezbadal som ho v tme. Udrel? Naozaj? No áno, no. Ani veriť sa mi nechce, že by si ho nezbadal. Nechceš ma ty oklamať? Ale... Či ako ty vravíš, ošidziť? No. Ejha, vidno si dobrý žiak, učenlivý. No, musím sa ti priznať, poviem pravdu. Naozaj som bol zvedavý na poklad, ktorý strážiš. Dlho som už u teba a ešte som ho nevidel. Ej, Oriško, kamarát, to veru nie je pekné starého čerta klamať. No ale keď už toľko drankáš, poď, ukážem ti ho. Naozaj? Ejha, vlastne nemôžem. Prečo? No už je to raz tak, nemôžem a basta. Černáček, prečo? Lebo sa mi nechce. Lebo by sa zo mňa možno ostatní čerti vysmievali a hnevali sa na mňa, že som nedokázal udržať tajomstvo. Čo by sa hnevali? Ja im to nepoviem a oni sa to aj tak nedozvedia. Černáček. Pekne prosím. Nepros, nie. Pozri, Nie. ako pekne prosím. Iba jedným očkom. Naozaj. To poznáme. Najprv iba pozrieť, potom možno aj do ruky chytiť a nakoniec, celý poklad by si chcel. Veď poznáš to porekadlo, daj čertovi palec, bude chcieť celú ruku. Ale Černáček, nejaké to máš v hlave popletené. Vari som ja čert? Ale čert. Ja nebudem chcieť celú ruku, neboj sa. A napokon sám si mi slúbil, že mi dáš z pokladu, keď ti budem verne slúžiť. No, Vari, nie si s mojou službou spokojný. Povedz. Ale som spokojný, som. Aj to je pravda, že som ti odmenu slúbil. Ty jedno chlapčisko strapaté. Uhovoril si ma. Musím ti ten poklad aspoň ukázať. Tak teda kráčaj za mnou. Poďme. Fíha. To je jas. Však? To je svetlo. Veď ma skoro oslepilo. Kde sa tu v tmavej jaskyni nabralo toľko svetla? Dobre sa popozeraj, Oriško. Toto všetko zlato, drahokamy, dukáty môžu byť tvoje, Ak čo? No. Veď som ti celý čas poctivo slúžil. A zda si plácu nezaslúžim. Ale pravda, že zaslúžiš. Ale najprv musíš dokázať, že si šikovnejší ako ja. Poďme von pred jaskyňu a budeme sa pretekať, ktorý má bystrejšie oči a presnejšiu mužku. No. To som naozaj zvedavý kamarát. Čo si zase vymyslel? Slnko. Vtáčiky. Ako je vonku pekne. Tráva je svieža, zelená. Vzduch voňavý. Celkom iný ako dnu v tmavej jaskyni. Veru. Ozaj, kto vie, čo robia moji kamaráti Marcin a Miško. Či ešte stále chodia pásť na lúky pod Raštúnom, alebo niekde inde. Čo to rozprávaš, Oriško? Ale nič, to je len takto. Jo, nuž tak. Oriško. A vidíš, tam na tej borovici, na najspodnejšom konári tú šišku? Vidím. A čo s ňou?
budeme do nej triafať. Ak ju zrazíš na zem, poklad je tvoj. Ak nie, zostaneš u mňa slúžiť ešte rok. Ešte rok? Áno. To už teda nie. Kto začína? No, kto začína? Ja. Aspoň uvidíš, aký sú čerti šikovní. Šuriburi kalamburi. No. Len sa toľko nechvasci a háč. Videl si, ako spadla? A teraz skúšaj ty. Pozri, kamarát Černáček. My, pastierskí chlapci zo Záhoria, ani len kameň nepotrebujeme. My vieme zrážať šišky len tak. Mávnem rukou a šišky padajú. Keby si necáral, to by som rád videl ako. Dobre sa pozeraj. Dobre sa pozerám. Šuriburi kalamburi, už dosť, veď ohluchnem. A kde sú šišky? Na zemi predsa v tráve. A nie len jedna, ale všetky, čo z tej borovice popadali. Naozaj? No. Bodaj ťa, chlapčisko. Zase si mi prešlo cez rozum. Poklad je tvoj. Môj. Ber si ho, ber. Darmo fňukáš, Černáček. Stávka je stávka. Vyhral som ja, ty si prehral. No, tak to už býva. Nemôžu obidvaja vyhrať, no nie? No nesmú. Ale nesmú, to sa ti ako povie. Nesmú, ty za to nemôžu. Ja nesmútim za zlatom. Ale bude mi smutno za tebou, Oriško. Tak sme sa pekne hrávali a koľko slov po zahorácky sem sa naučil a včil. Ach, ja tu i vidl drevený, šuriburi kalamburi. Sem ten poklad. A pravda, že počkaj, ber si ho a nech ťa tu už viac nevidím. Joj. Kde som to vlastne? Vôbec tento kraj nepoznávam. A kde je jaskyňa? Kde je čert? Kto to tak krásne spieva? Ako dávno som už taký spev nepočul. Hej, dievčence! Povedzte mi, kde som to vlastne? A sa to nevieš? Predsa vo Vinohradoch nad Račou sú oberačky. Joj, dievčence, pozrite sa na neho, ako je smiešne poobliekaný. Nohavice iba pod kolená, rukávy na košeli po lakte, ako po mladšom bratovi. Naozaj? Veď ja som, tuším, aj podrástol v tej službe. Všetko mi je malé, tesné. No, vy chichotačky. Nesmejte sa. Radšej mi povedzte, čo sú to tie oberačky? Žartuješ, švárny mládenec? No poď nám radšej pomáhať, putne nosiť. Robot je tu dosť. Nestoj tam ako soliný stĺp. A ty si čia? Ako sa voláš, krásavica? Ja som Mária Terézia Zuzana. Mám 3 mená, lebo som vraj 3 razy krajšia ako ostatné dievky.
A je to veru aj pravda. Ja sa volám Oriško. Asi prichádzaš z ďaleka, mocný šuhaj Oriško. Bol si už niekedy u nás v tomto kraji za Dunajom? Dunaj? Hej, tu som veru ešte nebol. Veď na našej strane hovor o Dunaji nechyrovať. Iba, že by som... Prečo si stíchol? Na čo myslíš? Áno, áno. Už tomu rozumiem. Veru, inak to ani nemohlo byť. Ja som musel prejsť popod hory. Ale, ak sa dobre pamätám, do čertovej jaskyne som vošiel ako malý chlapec a teraz je zo mňa chlap. Alebo nie? Povedz ale čistú pravdu. Veru, si mocný a rúči šuhaj. A po týchto slovách podišla k nemu bližšie a pozvala ho ku svojmu otcovi, bohatému mešťanovi z vinohradníckej Rače. A potom spolu hýbaj do podhradia. Kto to k nám ide proti noci? To som ja, tatko. Otvorte. Kto je to ja? Tatičko, čo ma nepoznáte? Ja som to, Oriško, váš syn. Oriško, môj stratený syn. Je to možné po toľkých rokoch? Veruje, tatko, nejdem sám. Pozrite, koho som priviedol. Mamka, poď chytro sem. Náš Oriško sa vrátil. Oriško, synček, drahý môj, vítaj nám doma. A toto je kto? To je moja nevesta, mamička. Nevesta? Vary sa ide ženiť, dieťatko moje. Keď je on dieťatko žena. Veď sa len na neho pozri, meria skoro 2 metre. To len ty si ho ešte takého pamätáš, ako vyzeral v tom čase, keď sa stratil. Ozaj, Oriško, a kde si sa túlal toľké časy? Prečo si nedal o sebe vedieť? Čo sme sa len naplakali, nasmútili, dieťatko moje. Ale neplač, žena. Veď sa ti syn vrátil. Na čo slzy prelievať? Svadbu mu treba vystrojiť, napiec, navariť, všetku mlať i rodinu pozvať. Nech sa spolu s nami tešia, že sa nám syn vrátil. Neplačte, mamička, nemohol som dať o sebe vedieť. Bol som ďaleko, v čertovej jaskyni. Pamätáte sa? Vy ste mi o nej rozprávali. V čertovej jaskyni? Preboha živého, a čo si tam robil? Slúžil som, mamička. Aha, akú plácu som si vyslúžil. To je zlata, to je bohatstva. No vidíš, žena, vždy som ti vravel, aby si sa o neho nebála. Vedel som, že Oriško sa po svete nestratí. A čo s tým bohatstvom budeš robiť, syn môj? Že čo, mamička? A či som vám dávno nepovedal? Najprv vám tú krásnu šatku kúpim. A potom dom, kravy, pole, všetko, čo k tomu patrí. A bude to všetko pre nás. Tak ja teda idem kohúta zarezať a koláčov napiecť. A ja vám pomôžem, mamička. Rada vám pomôžem. Dobre, dievka moja, len poď. Takú svadbu vám vystrojím, že celá dedina bude na ňu dlho spomínať. A veru to bola chýrna svadba. Prišli na ňu aj Oriškovi kamaráti, Mišo s Marcinom, nuž a radosti a rozprávaniu nebolo konca kraja. Každý chcel znovu a znovu počuť Oriškovo rozprávanie o jaskyni, o čertovi Černáčkovi a o poklade, ktorý tam čert stráži. Ja som tam nebol, ale môj dedo Marcin tam bol a od neho to všetko viem. Kto
Kto vie, či to bolo akurát tak, ako som vám to ja rozpovedal? Veď povesti ako snehová guľa, ktorá sa kotúľa dolu kopcom. Tu sa k nej niečo pridá, tam sa k nej niečo prilepí. Napokon povesti z rôznych krajov sa podobajú ako vajce vajcu. Rovnako ako trápenia a radosti ľudí. Vosker, noční archív.